Predstav si, že dnes je tvoj posledný deň. Nie obrazne, reálne. Posledný východ slnka, posledné slova, posledný výdych. A zajtra sa o tebe budú ľudia rozprávať. Čo povedia? Bol milý. Robil, čo mohol. Škoda, že sa tak bál. Alebo ten človek žil. Aj keď to bolelo, aj keď to všetko hovorilo, nechoď. Teraz ti poviem niečo, čo zabolí. Každý deň si píšeš svoj vlastný nekrolog. Ak si myslíš, že máš čas, ver, že mnohí pred tebou si to mysleli tiež. Smrť nevolá dopredu, nezazvoní, nevyplní formulár, len príde. A ty budeš len tým, čo si stihol urobiť. Tak sa pýtam, dnes si žil, alebo si len prežil? Nie zajtra, nie keď sa to zlepší, dnes. Ak cítiš, že odpoveď nie je áno, ešte dnes zmen to, čo bude o tebe raz napísané. Lebo smrť počúva. A keď ťa raz zoberie, nezáleží na tom, čo si myslel. Záleží na tom, čo si urobil.